Takže aktuálne nám finalizujú majstrovstvá sveta v hokeji, tak sme sa chceli spýtať, že či ste teda sledovali našich hokejistov alebo všetky zápasy? Sledovali. My sme pozerali aj Čechov však. Veru, povedz. Pozerala si hokej? No, ona je z Moravy. Ona je z Moravy, Moraváčka. Takže fandili aj Slovákom, aj Čechom. Teda hovoríte na úspechy našich na začiatku a teda bohužiaľ to teda skončilo, ako to skončilo, ale začiatok si myslím, že bol dobrý. Ale tak po 8 rokoch sme sa dostali do štvrťfinále, takže konečne to bolo trochu zaujímavejšie. Mladí chalani tam boli dobrí. A ste očakovali nejaký výsledok iný, ako bol? A my tak skromne zlato. Ja tiež. Tradične len tak skromne zlaté medaily. No my im veríme vždy. Balón, Mimoň. A teda... Komu teraz po vypadnutí teda našich fandíte? Ak teda tam niekto taký pre vás ostal zaujímavý? No, ostali Fíni, Nemci a Kanada, USA. To už je také... Budeme pozerať už len na... Už nás to moc. Zase o rok. Kanada. No, zase o rok určite. A aj ste stavkovali v stavkovej kancelárii? Nie, prestal som. Šetrím peniaze, netipujem už. Tak iba doma, možno v rodine, že ste si dali také medzi sebou stavky? No a tak, v robote a tak, ale s koronou sme prestali typovať voláko. Menej človek zarábal a už nebolo peniaze na zvyš na typovanie. A okrem teda hokeja, sledujete nejaké iné naše reprezentácie alebo reprezentantov? Všetky. Biatlón, fotbal, hokej, všetko, cyklistiku, Sagana. Lyžovanie. Vlhovú Peťu, jasné. Už sme aj zabudli, že teplo, že leto. A ktorý z tých teda našich reprezentantov vám v poslednom času robil takú veľkú radosť? No, určite svetový pohár vyhrala, to je jasné. A potom už, neviem, hokejisti, pohode. Volko. Mal sa chystáme na majstrovstvá Európy. Volko, je tiež dobrý. A tak máme čo pozerať. Komu by ste dali titul športovec roka a prečo? Som chcel niekoho z politikov, ale tak to nie. neviem. Biatlon slabo teraz. Tak tým hokejistom, tam tí chalani boli, tí mladí dobrí. Možno športovec roka, no to je tak za celý rok, nielen za tú chvíľku. Tak športovec môže byť aj aktuálnej situácii. Ale asi Peťa Vlhová, tá by si asi najviac teraz zaslúžila. Ak aj nedostala, ne, už nebol, či ešte len bude, aj bude. Tak Peťu Vlhovú. Dobre. A vy napríklad, keď sa ešte vrátim k tomu hokeju, vy ste niekedy a hrávali hokej? No, ale to len tak ako chlapec. Ako chlapec. A sicež, ale tak len tak. S kamarátmi. Amatérsky. Je to podľa vás náročný šport? No, tak určite. Keby to chcel hrať profesionálne, tak určite. Aj finančne. Aj fyzicky. Nám stačilo jazero na Kopaniciach, na hokej. Aj tu toto kozisko. Že teda ste sledovali zápasy, alebo teda či ste sledovali iba našich, alebo teda aj iné? Tak asi budem teraz v tomto veľmi, veľmi, veľmi stručná, pretože ja naozaj hokej nesledujem. Teraz ma asi všetci za to ukrižujú, ale popri vlastne práci, deťoch, ja som na to ani nemala nejako veľa času, ale jediné, čo tak počúvam svojich kolegov, ktorý to, cez nich to vlastne vnímam, hej, že čo sa deje, že niekedy sa im darí, niekedy sa im nedarí, je to rôzne, ale ako samozrejme, že tým našim hokejistom fandím, ale až tak nejak sa o to veľmi nezaujímam. A tí kolegovia, čo teda hovorili na ich začiatočné úspechy? Tak samozrejme, že to sa im veľmi páčilo, boli spokojní s tým výkonom, ale neskôr to bolo horšie, no a... Ale nikdy tam nebolo také, že by sa nejako vyjadrovali negatívne, aj keď teda tie výsledky boli neuspokojivé, hej. Takže je to... A oni aj... Stále budú fandiť, aj keď tí naši budú vyhrávať, prehrávať, tak stále im budú fandiť, hej. A teraz naši teda, keď už tam nie sú, tak oni vám aj vraveli, že komu budú napríklad ďalej fandiť z týchto ostatných, čo tam ostali? Tak tomu sa nevyjadrovali. A náhodou teda nejaké iné reprezentácie alebo nejakých iných športovcov sledujete v televízii? Máte nejakého obľúbenca u nás? Presne ako som sa vyjadrila, ste si veľmi toho špatného človeka vybrali. Ani Peťu Vlhovú?
Tak samozrejme, že áno, lebo máme veľké faninky v práci. Keby ste sa tu s ňou stretli, tak tá vám hádam povie všetko, čo sa týka tejto reprezentantky, ale ja nie. Ani by ste teda neviete, nikomu by ste udelili taký titul roka, teda športovec roka? No, tak to asi veľmi ani neviem vám povedať. Jedine tej, možno tej Petre, ale tá je taká zlatá, ale iní veľmi nie. Pýtame sa na hokej, že aktuálne nám teda finalizujú majstrovstvá sveta v hokeji, tak sme sa chceli spýtať, že či ste teda sledovali zápasy našich, alebo teda aj všetkých? Viete čo, vôbec som nesledovala hokej. Ako mimoriadne ma zamestnávajú núčata, takže absolútne, ale neviem ani ako sme skončili. Vôbec. Už sme doma. Už sme doma. Tak to je hurá. No ale nie hurá, pretože by sme to... No nevyhrali sme to skrátka. Škoda. A niekto z vašej rodiny, partner, manžel, neviem, deti? No myslím si, že práve tu švagrina tá by asi vedela o hokeji, lebo manžel ten pozera. Ten určite. Len nechce ísť na kameru, tak už nespravím nič. Tá by vám všetko vedela povedať. Dobre, tak napríklad, alebo sledujete nejakých iných našich reprezentantov, športovcov? Tak Vlhovú ešte v zime, hej, že tých lyžiarov, tá je úžasná, akože čo mala ten globus, ona vyhrala ako v tých majstrovstvách, neviem, kde to bola presne, ale vyhrala, to sledujeme s núčatkami, hej, áno. A tá Peťa Sagana, alebo teda Volka? Aj Sagana, samozrejme, Sagana, to chce byť môj vnúčik Sagan, bicyklista, že? Aha, teta sa nás pýta, anketu, poznáš nejakých športovcov? Pozeraval si hokej? Pozerávaš? A kto vyhral? Neviem. Nevieš tiež, no nevadí. A Vlhovú pozeráme, že? Áno. Máme ju radi. Aj Sagana? Áno. No, super. No. A napríklad, ktorému športovcovi by ste dali akože nejaké také ocenenie, že buď športovec roka, alebo tak všeobecne, akože veľmi dobrý športovec. Máte takého nejakého favorita? Asi tú Vlhovú by sme jej dali. No, to je taká favoritka naša. Ale tak úžasní sú všetci naši športovci. To je, nezáleží na tom, či sme poslední alebo prví, teda akože, no, podľa nás. Hlavne, že sa športuje. A napríklad niekedy ste stavkovali, že keď typovali s niekým, respektíve tieto športové akcie, keď boli, či ste išli napríklad do stavkovej kancelárie, že vy alebo teda niekto z vašich blízkych, že by ste stavkovali? Stavkovali, ale nie ja, ako švagor volá kedy, hej. A to bol veľký náruživý fotbalista, takže ten ešte aj vyhral, dá sa povedať, na takýchto tých športoch. No a práve tá švagrina, čo odišla, tak jej muž stavkuje stále. Ten vie o športe viac, oveľa viacej ako my. Škoda, že neostala, možno by vám povedala. Takže asi aj na ten hokej stavil. Áno, určite. Verím tomu, že áno. Už neviem, či vyhral, ale áno. Aktuálne nám finalizujú teda majstrovstvá sveta v hokeji. Tak sa chceme spýtať, že či ste teda sledovali zápasy našich alebo teda aj ostatných hokejistov? No, pokiaľ to bolo možné, tak áno. Samozrejme našich prioritne a popri tom aj tie ostatné mužstva, takže trošku to dianie som sledoval, snažil som sa. No už teraz počkáme asi len na ten finálový. Bohužiaľ teda sme vypadli, takže tak. A ako ste ale hodnotili teda ich výkony, s kým teda tam boli? No ja si myslím, že každý na Slovensku je ten športový odborník, hlavne keď hráme hokej, ale myslím, že nejaká budúcnosť toho hokeja je u nás. Ja by som asi bol rád, keby ten pán Šatan teda prehovoril toho trénera, že by zostal ešte ďalej pri reprezentácii, pretože tí chlapci, keď sa vrátia teda o rok, o dva, už budú zase starší. Takže ja si myslím, že to ide to dobrým smerom, tak to poviem. A ste nejako zvykli tipovať, že ste chodili do stavkovej kancelárie, tipovali ste si na zápasy? Nie, bohužiaľ moji kolegovci sú poväčšine antišportoví, to znamená, že nepozerajú ani šport. Takže a ja zvyčajne netipujem, ja som len fanúšik, že vždy chceme vyhrať. Takže. A teraz teda ešte budete sledovať teda ďalších, čo tam ostali? Finálový zápas, myslím, že určite. A okrem teda hokeja, aj sledujete teda nejaké iné naše športové talenty, našich reprezentantov? Koho tak máte akože rád, koho preferujete? Ak nie hokej, samozrejme teraz budú majstrovstvá Európy vo futbale, takže to bude zase, ako hovorí manželke, zelená obrazovka u nás doma. A v súčasnosti asi Jan Volko, ten sa mi páči aj prejavom, aj to, čo vlastne dokázal.
škoda, že ten, tá podpora asi z tej strany štátu je taká slabšia. No. A Peťa Vlhová a Sagan? Samozrejme. Tak to sú... Naše jedničky. Cez zimu to bol ten sneh. Biela obrazovka. Biela obrazovka, áno. A takže to pozná aj naša dcéra. Keď vidí, že sa lyžuje, tak hneď sa pýta, či ide aj Peťa Vlhová. A ktorá to je, a akú má kombinézu dneska a tak ďalej.